Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. Pôvodný názov diela The Silva Mind Control Method. Fantastický spôsob, ako zmeniť svoj život Silvovou metódou pomocou tzv. Kontroly mozgovej činnosti. Je to zaktivovanie driemajúcich schopností mozgu, pomocou ktorého sa môžeš naučiť, ako sa rozpamätať na zdanlivo zabudnuté veci, ako sa zbaviť zlých návykov, oživiť intuíciu, na vyriešenie problémov, ako ovplyvniť bolesť, urýchliť vyzdravenie, napríklad i na zlepšenie zraku. Prvá kapitola. Predstav si, že prídeš do bezprostredného styku s vyššou inteligenciou. Zistíš, že slúži tebe. Pocit, že vždy stojí pri tebe, je jedna mocná, tebe milujúca sila. Je to mimoriadny zážitok, ktorý sa nelíši od stavu mystického vytrženia. Podobný pocit sa vytvorí pri silovej kontroli mozgovej činnosti. Začína rozhovorom, pokračuje cvičením. Cieľom je dosiahnuť meditačný duševný stav. Je to hlboký relaxačný stav, ktorý je hlbší ako spánok. Je to zmenený stav vedomia, ktorý sa vytvorí aj pri intenzívnom modlení. Dosiahnutie tohto stavu nazývajú ponorenie sa do svojej hladiny alebo odchod do hladiny alfa. Pri jednoduchom cvičení sa naučíme svoj lepšie využiť, naučíme sa svoj využiť zvláštnym spôsobom. Predstav si to miesto, kde vieš najpohodlnejšie oddychovať. Meditácia označuje zvláštny stav, zvláštnu hladinu vedomia. V hladine alfa samotným cieľom je, že očistí vnútorný svet od akýchkoľvek vedomých myšlienok. Hladina alfa je druh mozgových vln, elektrická energia, ktorú produkuje mozog a možno ju zachytiť aj na EEG, čiže na elektroencefalografii, ktorá zachytáva aktuálne elektrické aktivity mozgu. Tieto vlny sa triedia podľa počtu kmitov za sekundu. Vlny s číslom 14 a väčšie sa nazývajú beta, s číslom 7 až 14 sa nazývajú alfa, s číslom 7 až 4 sa nazývajú téta, s číslom 4 a menším sa nazývajú delta. V bdelom stave pracuješ, niečo robíš, si v stave beta. Keď snívaš, zaspávaš alebo sa prebúdzaš, si v stave alfa, čiže v vnútornom vedomí. Počas spánku sme v hladine alfa, téta alebo delta. Pomocou tréningu kontroly mozgovej činnosti sa hocikedy môžeš dostať na hladinu alfa a predsa budeš celkom v úplne bdelom stave. V hlbších hladinách sa činnosť ľudí ohraničuje na snívanie, zaspávanie alebo samotný spánok. Pomocou tréningu kontroly mozgovej činnosti možno rozšíriť počet užitočných činností skoro do nekonečna. Iné veci vieme produkovať v stave alfa, iné v stave beta. Pri kontrole mozgovej činnosti v skutočnosti, podľa uváženia hocikedy, môžeš psychicky pôsobiť tak, že sa dotýkáš tzv. Vyššej inteligencie. Ďakujem za počúvanie audio-video nahrávky a uvidíme sa pri ďalšej kapitole.